Ja by som tento nebecký tanierik v podobe stejku nedal nahrať, že každý deň. Krásne mäsko, jasné. Nejem to stále, niekedy si kúpim viac, tak ich potom zjem. Mne na steak stačí troška soli. A to je tak všetko. Trocha zeleniny, keďže som už jedol ostatné blbosti a jak do masla. Ja milujem tú chuť. A veľa ľudí povie, hovädzie mäso je nezdravé. Ale si to tí istí ľudia, ktorí fajčia, pijú, jedia McDonald's. Treba si potom urobiť na to svoj názor. Ale každý nech je to, čo mu chutí, to, čo uzná za vhodné. A krásne mäsko asi idem vychutnať. Sáme sa to neurobí a keď chcete svaly, musíte za mňa aj tie svaly jesť. Ahoj.